Máme tu náboje kolies na Java 500 OHC. Pôvodne to bolo o tom, že sa to malo iba vypliesť. Máme dróty, špice, nejaké súčiastky, tam sú rafiky, gumy a tak ďalej, ale problém je, že nedá sa, pretože tu viacero nejakých problémov, ktoré treba v prvom rade vyriešiť. Mám až jednu rozpernú rúrku, takže do druhého náboja nemám. Čiže to, keby sa zatiahlo koleso by sa netlačilo, lebo by sme spriečili spod vnútorné krúžky na ložiskách, takže to bolo také jedno prekvapenie, ktorom som nevedel, ale čo je horšie, toto v podstate je bubon, ukážeme si ho takto z druhej strany najprv. Je to bubon, ktorý zažil troška niečo horšie, to vidieť na tomto vnútre, ako tu dralo pravdepodobne to obloženie, tu sa niečo zaseklo a prevalilo to až na druhú stranu, takže to už som zrovnával, vidíte tie stopy. V podstate sa to nahrievalo a vtlačalo sa to naspäť, lebo mi to trčalo sem ako taký mačací drápik. Je tu oceľová vložka, takže toto už bolo prerábané. A aj z tejto strany je už oceľová vložka na ložisko. Je ložisko fajn, dobre drží, ale neviem, ako je to celé urobené dovnútra, takže dúfam, že ten, kto to robil, vedel, čo robí. Čo je celkom zaujímavé, tak v tejto časti je diera, čo tam nemá čo robiť, ale je v nej zalomený vrták. Neviem, či to budete vidieť. Hej, ale trčí tam. Je to tam, vo vnútri. Nevadí to ničomu, nebudem to odtiaľ odstráňovať, akurát to možno zatlmením kvôli tomu, že aby sa ten prach potom nedostával sem dovnútra z toho brzdového obloženia. Tento je v pôvodnom stave, nebol do neho zasahované, takže to je tá lepšia správa. Majiteľ dal akurát pretočiť bubny, takže ovalita by nemala byť, ale to potom budeme kontrolovať, najprv musíme vyriešiť tieto veci, ako rozpernú rúrku a podobne, ale ešte je tu jeden problém. A to sú tieto unášače, ktoré tiež už niekto nejakým spôsobom modifikoval, pretože sú tu zväčšené diery na jednom, tu mám druhý, aj na druhom. Čiže tu sú výrazne menšie dierky, to sú diery osmičky, tu sú nejaké šesky, no a toto, tak to už sú nejaké ovaly, ktorým sa neviem ani vyjadriť, že čo to vlastne je, ako to bude. Takže to musím celé premysleť, ako to urobím, pretože je to výrazne zväčšené a vlastne ten nit ide tak, že vlastne dáte ho z druhej strany, ide podložka a nit sa roznitováva smerom zo stredu do kraja, hej? Čiže sa tak ako keby otvára ako kvet. Čiže takýmto spôsobom sa majú roznitovávať tieto nity na tejto 500. No, samozrejme, v tomto prípade budem musieť najprv dielce opieskovať, pôjde sa to galvanicky pozinkovať. Takisto tu už odmastujem tieto kľúče, tie sa tiež opieskujú a galvanicky sa to pozinkuje. Keďže to už bolo poskladané, takže to znova rozoberám a dávam dokopy rozeta. Tu som akorát nasadil ložiska a túto krátku osku. Tieto dištančné som si sa len vložil, aby som ich nestratil. Čiže tu mám toto. No a brzdové obloženie, historicky to už som začal dávať dole. Tiež niekto modifikoval nejakým spôsobom a problém je, že tie nity sú príliš veľké a trčia vlastne už do toho obloženia. Takže keby niekto začal po chvíľke brzdiť, tak už dereme nit a nie brzdové obloženie. Takže obloženie pôjde dole, nity pôjdu dole a pôjde nové obloženie. Samozrejme ešte predtým to opieskujem a môže sa to robiť. Takže toto je aktuálne nejaký stav. K nábojom kolies. No, podrobil som ich nejaké ešte ďalšie analýze, lebo urobiť nejaké správne kroky, ako to urobiť, treba troška popremýšľať. A ukážeme si ešte nejaké také zaujímavosti. Dám si toto na chvíľku bokom. Všimnite si. Ináč toto je ten horší bubon, ktorý zažil nejaké úpravy a tu sa nezasahovalo, ale tiež sa zasahovalo, lebo menilo sa vlastne táto brzdová plocha oceľová, tá vložka pre ten brzdový bubon. Všimnite si,
ako sú zanitované tu na tie nity. Tu už to niekto menil a nitoval to troška iným spôsobom. Hej. Nemal akože, predpokladám, také tie prípravky na roznitovanie a tým pádom to roznitoval takým, že doslova ten nit ohol ako keby na stranu. Ale dobre, cez to všetko to chvála Bohu drží. Toto vôbec nie je zničené. Domcené ložiska sú takisto v poriadku, čo je celkom vzácne u týchto 500-viek. Ale predpokladám, že toto bolo predné koleso, preto to nie je také zničené. Čo je dôležité, je, že toto sú šesky otvory, kde pôjdu nity. Hej. Takže tam pôjdu šesky, sú to pomerne presné otvory. Je to aj kvôli tomu, že keď budete prenášať vlastne ten krútiaci moment, tak aby ste ich nevylagrovali. Predpokladám, ale nie, že predpokladám, ale určite jasné je, že tieto dva unášače nie sú z týchto bubnov a už ich niekto nejakým spôsobom modifikoval, pretože takisto by tu mali byť 6 diery a sú už 8. A hovoríte si, OK, mohol by som použiť 8 nit, len problém je, že 8 nit je výrazne veľká a bol by problém s ľavou. Takže v podstate, keď sa to galvanicky pozinkuje, ja do tých otvorov urobím vložky, ktoré sa roznitujú smerom dovonka a tým pádom mi vyplnia ten otvor a doladia sa vlastne 6 diery, tým pádom to nebude mať tendenciu utekať, ločkať a bude to tak, ako má byť. A z druhej strany vlastne pôjde podložka a sa to znituje dohromady. Dôležité, čo je, si treba uvedomiť, samozrejme nie sú tu diery pre závit na uchytenie toho plechového krytu. Počkajte, si ho zoberiem. Čo znamená, že to není podľa mňa z 500, lebo podobné je aj na iných motorkách, ale pasuje to, hej, aj na iné druhy motoriek. Neviem, či Perak dokonca niečo nemá podobné. Nie som si teraz z hlavy úplne istý. Lebo 500 by tu mala mať buď diery urobené, alebo by tam mali byť závity, ale skôr si myslím si, že diery kvôli tomu, že tento materiál nie je blato. Je to výrazne kvalitnejší materiál kvôli tomu, že keby to bolo z blata, tak sa to vyťahá a v podstate to ustrihne a nebude sa prenášať žiaden krútiaci moment, hej, na koleso od reťaze a motora. Takže k tomu by došlo. A rezať závit do takéhoto materiálu, to je ešte veľký otáznik, či to vôbec pôjde. Ja to samozrejme skúsim a uvidím, ako to dopadne. Hej, takže že preto vlastne tie závity sú narezané už tu. Kvôli tomu je to urobené tak. Hej, čiže a skúšal som ten materiál, išiel som do neho samozrejme pilníkom a ten pilník veľmi, veľmi zle bral z toho. Takže môže byť problém so závitníkom. Neviem to teraz jednoznačne povedať, ukáže mi to čas. Takže to je osud tohto bubna. Čo sa týka tohto bubna, opäť, toto je tiež, je to z dobrého materiálu, nie je to blato, takže je to fajn. Ale opäť sú tu zväčšované vlastne tie diery. Na 8, čo teda bol veľmi zlý krok, musia tam ostať tie 6 pre ten nit. No a tento bubon, neviem, čo sa tu dialo, ale evidentne niekto asi nemal nity minulosti a menil vlastne tento unášač a spôsobil to, že to nenitoval, ale narezal závity a vlastne použil skrutky. Ale tým pádom sa stalo to, že ako je to koleso namáhané, tak jednoducho v tom hliníku tie diery, vidíte to sami, vyťahalo. Doslova ich vyťahalo, vytrhlo, proste vznikli z toho ovaly a koniec. Jednoducho je to zase problém, čiže už sú to není ani 8, už to je boh vie čo to je, už je to vajce. A ďalšia vec, vlastne toto sú otvory, kde by mali ísť vlastne tie skrutky, na ktoré nám držia tento plech. Kryci ozdobný. No a opäť máme tu vylagrovanú dieru. Takisto toto bolo zväčšované a tuto to niekto sa snažil nejakým spôsobom zalepiť, alebo ja neviem čo. Ale aj to sa mu nepodarilo dobre, lebo je to len tam z vrchu. Nie je to nič viac.
Takže opäť aj tu sa budú robiť vložky, ktoré sa rozlisujú a následne do toho pôjdu šesky nity, tak ako to má byť. Takže takýto je postup, čiže bohužiaľ kolesa, ktoré som mal len vypletať, nebudem vypletať, musím ich najprv opraviť. Samozrejme, pakne tie už išli na svoj účel, to znamená nové obloženie brzdové, lebo to tiež bolo prehadzované z nejakej motorky, nity tam neboli zapustené, čiže párkrát by sa pobrzdilo a klobúky nitov by už dreli vlastne o bubon, o tú oceľovú časť. Takže najprv treba to znova poopravovať a potom sa môže tým ďalej niečo robiť, to znamená skladať, vypletať a centrovať koleso. Bohužiaľ, takýto je nejaký stav, ale o tom ani samozrejme majiteľ nevedel, pretože to kúpil takto v krabici. Nové brzdové obloženia založené. Už len skúška. Že to ide ľahúčko. Rada. A ešte tento kúsok. Ja sa mi to zle robí jednou rukou. Dobre, je to parádne. Takže konečne máme náboje kolies opravené, pretože neboli v dobrom stave. Teda jeden bol v dobrom stave, druhý nebol v dobrom stave. Konkrétne tento bol v lepšom stave, takže vlastne sa roznitoval. Tento unášač sa tam náhodil a v podstate pekne sa to zanitovalo s podložkami, tak ako to má byť. Táto strana bola tá horšia, kde bol problém, že historicky to niekto opravoval tak, že vlastne zväčšil diery, urobil závity. Samozrejme, že to z toho vytrhlo, lebo to nebolo schopné nejakým spôsobom prenášať. Je tu vidieť, že je tu vlastne robená vložka už. No, zalomený vrták tam je. Takže sa v podstate museli upravovať diery, robiť vložky a následne sa to mohlo opätovne rozlisovať tak, ako to má byť, aby tam nebola vôľa. Samozrejme, toto koleso dám radšej potom ako predné, ako zadné. Takže toľko k tomu. No a teraz vlastne osadíme ložiska a budeme vypletať. Tu máme už drôty nachystané. Niekedy v chromovni zabudnú dobre vyleštiť ten ráfik. Ale je potom takýto matný, nie je takýto krásny lesklý. Tento som musel prelešťovať, takže bohužiaľ. Než to budem vypletať a centrovať, je to všade po celom obvode, je taký, no není pekne vyleštený, hej. Takže musím si dať tú prácu, lebo keď je to takéto, tak sa to dá ešte krásne urobiť. Vidíte to, je to také, no nepekné, ale no, troška driny treba do toho a znova ho preleštiť, on bude pekný, respektíve no, poriadne ho vyleštiť, nebol riadne vyleštený jednoducho. Takže idem na to. Takže kolesa máme vypletené, na čo si treba dávať samozrejme pozor, máme spodnú a vrchnú dieru, takže tým pádom to krásne prekryvá, aby to niekto nedával zase nejakým spôsobom opačne. Snáď je to každému jasné, takže máme vlastne vnútorné a vonkajšie drôty, čo sa týka orientácie. Takže jedna aj druhá strana je hotová
A teraz si to upnem do stolice a nahrubo axiálne radiálne vycentrujem. Pred vycentrovaním kolesko mám nahrubo vycentrované. Ako to skúsim nazoomovať. Tam nám odskočí, lebo je tam zvar na tom mieste. Takže nahrubo ho máme, na finál pôjde do rámu a tam sa vystredí presne podľa rámu. Alebo predné vidlie. Toto konkrétne, toto by malo byť na predné koleso. Toto je ten horší. No, mám informáciu, že teda bubny boli pretočené, však samozrejme ono je to aj na nich vidieť. Ale keďže to už mám teraz na ložiskách, tak dôveruj, ale preveruj. A je to v tolerancii, pri tomto priemere bubna je to OK. Nahrubo máme vycentrovaný aj druhý ráfik. Len tento ráfik od výroby nie je moc pekný a v tomto mieste zvaru hádže, dosť výrazne hádže. Takže není dokonalý, ale je to fajn. Takže nahrubo to máme, beží to pekne. Počujete, ako mi to chytí? Možno, že to počujete, neviem. No a ešte si pozrieme brzdový bubon, ako na tom je. Dúfam, že tu budete vidieť. Skúsim ešte zasvietiť jedno svetlo. Dobre. Neviem, či to veľmi pomohlo, alebo nie. Ale hádže nejaké 2,5 desatiny, čo je lepšie ako ten druhý bubon, takže je to v tolerancii. Ovalita je priateľná. Kolečka som centroval na stolici zhruba približne na stred, ale teraz ho ešte doladím smerom k vidle a k blatníku. Ale to len 2 mm som sa netrafil, takže to je celkom super. O 2 mm ho posuniem na túto stranu, vybavené. Predné koleso vycentrované. Nájdeme si... Tu máme ventil. Dobre, tu je ventil. V 2 desatinách. Tu je zvar, bohužiaľ. A ináč ide krásne v 2 desatinách. Tolerancie 2 mm. Tam vždycky v tom zvare, bohužiaľ, je to urobené, ako je urobené ten ráfik. Hotovo, predné kolečko. A zadné koleso sa mi podarilo trafiť úplne perfektne na tento rám. Takže úplne v strede voči rámu. Takže len skontrolujem výplet, či je dotiahnutý. Hodím si hodinky, zmerám to. A jediné, čo musím doriešiť, je, že mi chytá bubon. Takže tá dištančná podložka, ktorá tam je malá. Musí ísť malinko väčšia. Není to moc, ale dere to. Takže to sa ešte spraví a koleso je hotové. Zadné koleso dotiahnuté a vycentrované. Ostri. Do 2 desatín ľavou zadnou, toto dokonca ide. No, tu sa blížime k zvaru, to vyletí a potom pekne pomaly beží v desatine. Bohužiaľ, zvárik do 1 desatiny. Paráda.